Ervin Gejdoš je grafický dizajnér. Pôsobí v Trnavskom grafickom štúdiu, ktoré sa venuje firemným identitám, obalovému a knižnému dizajnu. Ervin Gejdoš sa podieľal aj na dizajne viacerých publikácií z vydavateľstva Spolku svätého Vojtecha. Okrem práce v štúdiu si nájde čas aj na osobnejšie projekty, akými bol napríklad dizajn knihy Rembl Trnava, ktorá prezentuje fotografie Emy Lančaričovej. Ako Ervin Gejdoš vníma mesto, kde žije a pôsobí, dozviete sa v nasledujúcich minútach. Sledujete reláciu Mám Trnavu rád. Vítajte. Vítajte u nás, pán Gejdoš. Ďakujem za pozvanie. Ste rodeným Trnavčanom, prezrajte, odkiaľ pochádzate. Pochádzam z malého mesta na východe Strážske, to znamená, že nie som rodeným Trnavčanom, ale v Trnave som už 13 rokov, takže z časti sa už považujem za Trnavčana. Čo vás priviedlo do Trnavy? Bola to škola? V úvode to bola škola, ale tie moje cesty smerovali tak nejak prirodzene do Trnavy aj preto, pretože tu bolo štúdio, v ktorom som vždy chcel pracovať, takže som tak akoby nejak vedome smeroval cesty práve do Trnavy. Že jednak to bola škola, ale aj vízia práce, ktorú možno raz budem mať. Pokiaľ ostaneme pri tej škole, aký ste boli žiak, čo vás bavilo, k čomu ste mali vzťah a aké boli potom tie následovné stredoškolské a vysokoškolské roky? Ak by som povedal, asi najvystižnejšie slovo by bolo, že som bol bezstarostný žiak. Na jednej strane ako škola mi nevadila, asi nemôžem povedať, že ma zase úplne až tak bavila, to je jedno, ktoré to bola akože tá časť, ale teda asi bezstarostný. Ako ste mali predstavu potom o svojej budúcnosti? Ja som pochopila, že tu vás zaujali nejaké grafické záležitosti alebo grafické veci. A predpokladám, že ešte dieťa nevie, čo je to grafik. To znamená, že bavilo vás nejaké maľovanie, kreslenie alebo tvorenie? Áno, práve že nemal som typické záľuby, ktoré by sa spájali práve teraz napríklad s tým, že som grafický dizajner, že by som si maloval, kreslil, aj keď samozrejme ako dieťa som to robil, ale nie v tom zmysle, že by som sa tomu venoval nejako obsesívne. Že práve, že ja som mal záľubu skôr v zbieraní vecí. To znamená, že ja som si zbieral napríklad aj obaly, ktorým sa teraz aj trošku venujem, teda vo firme. Takže vo výsledku som sa rád obklopoval vecami, ktoré sú bežné, ale nejakým spôsobom ma zaujali. Takže asi už tam bol nejaký náznak toho, že ma to raz bude baviť. A kedy prišlo potom definitívne rozhodnutie, že dobre, tak bude to grafika? No, ja som sa rozhodol sám, že bol by som rád, keby to tak bolo, ale vlastne to definitívne bolo až vtedy, keď ma prijali do práce, lebo vlastne dovtedy som si mohol len myslieť, že povedzme, že to viem, ale vlastne až potom mi to potvrdilo to, že ma zobrali do práce. Bola tá práca vôbec prvá vo vašom živote práve v Trnave? Prvá ozajstná áno, lebo dovtedy to boli len také nejaké brigády, alebo, ak to nazvem, fušky, takže áno, bola to prvá ozajstná práca. Sa v rámci štúdia, v ktorom pracujete, podieľate na tvorbe, ako sme aj spomínali, firemnej identity, dizajnu knižných publikácií. Proste robíte mnohé veci, ktoré grafici štandardne robia. Spomínali sme aj publikácie Spolku svätého Vojtecha. Nie na jednej z nich, ale na viacerých ste určite participovali a podieľali sa. Ak by ste si mali vybrať z tých projektov, ktoré ste robili, alebo minimálne z tých publikácií, z tých kníh, takú svoju vlastnú, že topku, kde ste si sám o sebe možno povedali, že tak toto sa mi naozaj vydarilo, že na toto som hrdý a pyšný. Bolo také niečo? Tak on to je ťažko, lebo vlastne všetko je to tímová práca, takže určite by som si nedovolil zobrať akože nejaké zásluhy iba na seba, ale určite rád spomínam práve napríklad pri knihách Spolku svätého Vojtecha, keď sa vlastne robili tie knihy, to bola taká trojica veľdiel. Prvý bol Faust, potom bola Božská komédia a posledný bol Don Quixote. No a tam človek pri tej práci, veľmi ho tešilo, že vôbec môže pri takýchto veciach byť, pretože jednak to bola spolupráca s pánom Cipárom, boli to ako ozaj že veľdiela, takže asi na to si spomínam často a rád, aj keď to vidím vlastne v knižnici, tak sa vždy tak poteším, že aké to je fajn, že som vôbec mohol pri tom byť, ak to mám tak povedať. Ako každá kreatívna duša, vy musíte od niekiaľ čerpať tú inšpiráciu, sú dní, kedy nám to ide a sú dní proste, kedy nie je nejaký nápad a čokoľvek dáme na papier, či už písmom, slovom, alebo teda ceruskou, a prípadne do počítača, tak nie vždy je s tým človek nejako, že
úplne, že spokojný, niekedy to ide, niekedy nejde. Kde vy čerpáte inšpiráciu, hlavne pre tie chvíle, kedy potrebujete tak trošku nabudiť, nakopnúť? Ono to je také komplikované, pretože inšpirácia je občas také trošku zaklínadlo, hej, že človek má pocit, že musí urobiť nejakú buď sériu vecí, alebo že to proste raz príde, ale ja sa práve snažím to, ak to môžem tak povedať, že oklamať tým, že ak niečo nejde, tak sa tomu venujem ešte viac, aby som sa vlastne dostal k výsledku. Takže neviem, či sa to dá pomenovať ako inšpirácia, ale je to nejaký vedomý proces toho, že jednoducho, že sadnem si a robím to, kým to nejde, lebo viem, že to proste musím spraviť. Vy sa takisto aj so svojou manželkou podieľate na projekte Mermaid. Ak správne vyslovujem, správne hovorím, evokuje mi to morskú pannu. Neviem, či to práve tým bolo inšpirované. Áno. Tam sú diela, proste, ktoré sa venujú alebo orientujú na stvárnenie nejakých priemyselných alebo umelecko-remeselných predmetov, objektov. Mnohé z nich sú nadčasové a mnohé z nich sú aj veľmi pekné. O čo ide pri týchto dielach? Ide len o nejaké také umelecké vyšantenie sa, povedzme to tak, alebo sú to užitkové predmety? No o tom by asi vedela lepšie rozprávať manželka, pretože ona vlastne tvorí to gro, že ona vytvára samotné umelecké objekty. Ja som skôr z tej technickej stránky, z tej prezentácie a možno občas nejaký text. Ale teda ono sa to vlastne prepája, že aj preto sa to volá Mermaid, lebo malo by to trošku evokovať niečo s vodou, lebo vlastne každá tá technika ako keby má základ vo vode a vo fotografii. Že je tam proste niečo, že tá voda fotografiu narúša, voda fotografiu tvorí s nejakým, akože poviem, akčnejšie. Takže vlastne všetko to prepája tento živel. No a výsledkom sú možno abstraktnejšie vyobrazenia fotografie, ktoré ale nie sú fotografie typické, ale sú to skôr ozaj akoby nejaké výsledky fotografického procesu a zamýšľania sa nad ním. Keď spomínate fotografie, nedá mi neopýtať sa aj na spoločnú knižku, ktorú ste so svojou manželkou vydali. Bola to kniha Rembl Trnava, o nej už bola v tejto relácii reč. Ako sme spomínali, sú to rôzne zákutia Trnavy odfotografované, nie bežné turistické atrakcie, alebo teda turistické zaujímavosti, ale sú to naozaj tie najbežnejšie veci, okolo ktorých chodíme a môžu byť svojím spôsobom aj výnimočné a pekné. Aká bola vaša úloha pri tvorbe tejto knižky, lebo teda manželka fotila? Áno. No mojou úlohou bolo to akoby dať dokopy a urobiť z toho knihu. Takže my sme sa vlastne rozhodli, že skúsime to teda vydať s pomocou ľudí, že cez nejaký crowdfunding. No a vlastne mojou úlohou bolo nejak odprezentovať celý ten projekt knižnou podobou, ktorá by bola pútavá a snáď aj pekná. Čo zaujímavé tam môžeme vidieť z vášho pohľadu, čo je také najzaujímavejšie v tej knižke? No tak najzaujímavejšie sú samozrejme fotografie, ktoré keď si človek prechádza, tak môže nájsť miesta, ktoré pozná, možno sa na nich pozrie inak a zároveň aj človek, ktorý nie je z Trnavy, tak môže v tých fotkách nájsť akoby spoločné črty našich všetkých miest a možno aj akože mimo Slovenska. Takže vlastne chcel sa tým ukázať, že tie každodenné obchádzané veci vedia mať tiež svoje čaro. Dá sa povedať aj, ako sú tie fotografie radené, že či v nich máme hľadať nejakú nadväznosť, alebo proste či sa dá dedukovať, že podľa toho, ako za sebou idú, že sú tie miesta blízko, alebo ste sa orientovali pri ich radení, že aby sa detail nestriedal s detailom, ale proste s niečím iným? Áno. Skôr je to tá druhá časť. Nemá to súvisť s nejakou geografiou alebo proste s miestami. Bolo to skôr to, aby bol ten rytmus knihy pekný, aby človek nebol vyčerpaný z toho, že sa díva vždy na to isté a snažili sme sa to prestriedať tak, aby to dávalo nejaký zmysel. Ja som sa dokonca dozvedela od vašej manželky, že ani väzba nie je náhodná, že v tej väzbe môžeme vidieť farby Trnavy, modrú a žltú. To je zaujímavé, že vlastne ono to na jednej strane nebola náhoda, ale časť bola náhoda, že vlastne náhodná nebola tá žltá nitka. To jednak vychádzalo aj z tej fotografie, ktorá je na obálke, lebo tam bol vlastne taký žltý detail, tak sme si povedali, že to spojíme a zároveň to má niečo spoločné aj s nejakou symbolikou Trnavy. A vlastne keď sa tá kniha ušila, tak
tam občas vylezú akoby tie zadné časti fotografií, ktoré sú práve v šiti, teda tie vnútorné časti fotografií. No a práve tam vyliezla modrá linka. Hej. Takže bolo to v celku pekné, že sa spojila tá žltá a modrá a ani sme to úplne neplánovali. Teda 50% sme neplánovali. Poďme k vám a k Trnave. Naša relácia sa volá Mám Trnavu rád. Ktoré sú miesta, ktoré vy máte v Trnave rád? Keď si potrebujete oddychnúť, keď potrebujete, opäť ako som už spomínala, trošku sa nadýchať aj čerstvého vzduchu, aj si vyvetrať hlavu, kam si zajdete najčastejšie? Tak, je to asi klasická odpoveď, ale veľmi radi chodíme aj s manželkou do Kamenáču a teda Štrky. A zatiaľ nás táto trasa neomrzela. Že aj keď to človek absolvuje pomerne často, tak vlastne vždy ho to poteší a akurát si vybráme iné miesto, kde si sadneme. Raz to je pri jazierku, raz to je niekde len tak cestou. Vy ste človek spojený s kultúrou do veľkej miery, aj vzhľadom na to, čo robíte v rámci dizajnu, aj vzhľadom na to, čo robíte so svojou partnerkou. Ak si máte vybrať z tej škály kultúrnych podujatí v Trnave, ktoré sa ponúkajú v priebehu roka, máte tu niečo také svoje obľúbené? Neviem, či by som to povedal úplne, že obľúbené. Ono to je skôr tak, že snažím sa to sledovať a keď ma niečo zaujme, či už skrz interpreta alebo opisom akcie, že je to niečo, povedzme, nové, čo som ešte nevidel, tak si to vyberiem. Ale asi by som nepovedal, že zase úplne, že toto si určite nenechám. Je to skôr od tých akože, jednotlivých ročníkov. A máte z čoho vyberať? Ale určite áno. Ja si myslím, že áno. Každé to mesto má svoje výhody a nevýhody. Vy ste sám povedali, že ste tu 13 rokov. Kde sú podľa vás výhody a kde slabé stránky Trnavy, alebo možno ešte aj inak, že keď si to porovnáte spred tých 13 rokov, keď ste sem prišli, s dneškom. Či sa niečo zmenilo, či sa niečo zlepšilo, či sa niečo zhoršilo, aké je to vaše vnímanie tohto mesta, alebo ako sa zmenilo? No veľmi pozitívne, lebo mne sa veľmi páči, že Trnava je kompaktná, čo je ale tiež asi častá odpoveď ľudí. Ale práve tých 13 rokov jednoducho ukázalo, že ako by nabehli na taký akcelerátor. Že človek si tak všíma v reálnom čase nejaké zmeny, čo je povedzme, že možno že v iných miestach náročnejšie aj kvôli tej veľkosti. Takže tu sa vlastne spojili práve tá veľkosť mesta a nejaká nechcem povedať vášeň alebo drive proste preto, aby sa tu niečo dialo, takže že to aj vidieť. Tak. Takže človek sa teší, keď sa prechádza. Mali ste ten pocit aj vtedy, keď ste sem prišli prvýkrát? Na to si asi nespomeniem, lebo to je problém, že vtedy som si to neuvedomoval. Teraz akože áno, viem povedať, že čo je tu iné, respektíve čo tu pribudlo, ale vtedy som tu asi vnímal, že ma asi očarilo už aj to, čo bolo predtým. No, pretože ja som sem prišiel vedome, chcel som tu byť, takže ja som sa tešil, že vôbec som tu. Takže ja som trošku asi ovplyvnený. Hej. Nie som úplne neutrálny v tejto Je aj čo vytknúť Trnave? Akože nemusíme ísť vyslovene do nejakého hejtu, to nie je ani náš cieľ, ani naša úloha, ale možno nejaká konštruktívna kritika, že je niečo, čo by mohlo z vášho pohľadu fungovať inak? No to je opäť ťažko povedať, lebo ja som v Trnave veľmi rád. To znamená, že ak by asi bolo niečo, čo by mi prekážalo veľmi, asi by som to už vedel, ale momentálne mi nič také nenapadá. Takže, ale opäť, možno sa prejavuje tá moja bezstarostná stránka, ktorú som už získal v škole. Na to nadväzuje naša ďalšia otázka, lebo vzhľadom na to, že ste mladí ľudia, máte kopec možností, proste kopec príležitostí v rámci toho kreatívneho priemyslu. A ak by prišla možnosť odísť z tohto mesta, ísť sa realizovať inde, presťahovať sa, bola by to otázka dňa? Bola by to téma vôbec? No bolo by to veľmi ťažké rozhodnutie, lebo Trnava je prirastla k srdcu. Muselo by to byť ozaj niečo, čo by sa nedalo inak riešiť. Lebo zatiaľ nemám dôvod ani hľadať, ani sa snažiť hľadať niečo iné. Cítite sa viac doma v Strážskom alebo v Trnave? Strážske je miesto, kde som sa narodil, respektíve akože kde som vyrastal. Tak to je samozrejme domov, ktorý bude vždy taký pôvodný a ten ozajstný, ale zase teraz si už ho vytváram nový, lebo vlastne som v Trnave, mám tu manželku, takže
ono potom tie váhy sa tak trošku akoby presúvajú. Hej, že vlastne človek, keď už má ten svoj život mimo rodičovského domu, tak znova už proste sa na tie veci pozerá inak. Takže povedal by som už, že už to je Trnava. Ak sa ešte vrátime predsa len do toho Strážskeho, keď ste odchádzali, čo vám vtedy najviac z domu chýbalo z toho Strážskeho? Ja si myslím, že poviete, že kopce, ale nebudem predbiehať. A čo by vám chýbalo, keby ste odišli z Trnavy? Ťažko povedať, lebo ja som sa tu veľmi tešil. Akože určite mi chýbalo to, že som bol menej s rodičmi. Chýbalo mi také, poviem, menej komplikované prostredie, že čo sa týka akože nejakého hluku. A presne napríklad aj ako hovoríte, že predsa stále to je akože v celku nížinatý kraj, ale tých kopcov tam teda bolo viac. Takže áno, aj tie kopce. A keby som odišiel z Trnavy, tak no, ťažko povedať, lebo človek sa dokáže prispôsobiť novým priestorom. To znamená, že on nevie to povedať hneď, čo by mu chýbalo, ale určite, aj keby som, povedzme, bol nútený z Trnavy odísť, tak by som sa veľmi rád vracal a práve na tie miesta, ktoré som navštevoval, tak by som si znova rád pospomínal, lebo je to už súčasť mňa. Ešte mi nedá neopýtať sa, a čo nárečie? Na východe sa úplne inak hovorí, majú svoje nárečie, svoje výrazy, svoj prízvuk. Odrazu ste prišli z oblasti, kde sa hovorí pekne a mäkko, do oblasti, kde sa hovorí zásadne tvrdo. Zvykali ste si dlho? Zvykal som si, nebolo to až tak dlho. Mne sa celkom akože, ja mám nárečia rád, takže niekto, povedzme, že niekomu to viacej reže uši, ale mne to nevadí. Ale zaujímavé je, že napriek tomu, že vlastne na tom východe je to nárečie mäkšie, tak sú práve základy slov, respektíve akože nejaká farba, ktorá má trošku podobnosti. Napríklad to také tvrdšie dz. Hej, že to je aj v Trnave, to je aj na východe. Akurát na východe k tomu ešte pridáme občas nejaký mäkčin za. Takže zvykalo sa ľahko, lebo občas som tam našiel práve nejaké podobnosti. A bolo aj nejaké slovíčko, ktoré vás zarazilo v rámci toho nárečia? Pamätám si, keď sa o tom bavili práve na škole, hej, ale to je asi taký už zaužívaný vtip, hej, že teda najtvrdšie trnavské slovo, že je cín, čo má byť ako tieň. Hej, tak na tom sa snažili ako keby práve v tej spolužiaci ukázať, že vlastne, že kam to až vie zájsť. Ale hovorím, mne sa to celkom páčilo, takže až tak ma to nešokovalo. Poďme na záver bilancovať. Čo vám Trnava dala? No veľa, lebo vlastne mám tu prácu, potom vlastne som spoznal svoju už teraz manželku a no dala mi veľa vecí. Je niečo, čo vy by ste ešte chceli dať Trnave? Na to sa odpovedá asi ťažko, lebo ja by som chcel byť asi nekomplikovaný obyvateľ, ktorý občas prispieje svojou maličkosťou. Nekomplikovaný, ktorý sa venuje kreatíve. A čo vás čaká teda ešte do konca tohto roka, prípadne v roku 2024? To je vo hviezdách, ale teda, ak by som povedal, že na čo sa chystám, tak určite robiť to, čo robím a najlepšie, ako viem. Tak budeme v tom držať palce. Ďakujem veľmi pekne. Sledovali ste reláciu Mám Trnavu rád s Ervínom Gejdošom. Ak vás naše rozprávanie zaujalo, zapnite si nás aj na budúce. Dovidenia.